V tejto lekcii si niečo povieme o chorobách. Takže dáme si do vyhľadávania Slovenská encyklopédia chorôb. Môžeme dať aj iba encyklopédia chorôb a dáme si na stránku choroby bolesti.com. Na ľavej strane sú najaktuálnejšie články, ktoré boli pridané nedávno. A na pravej strane vyhľadávanie. Najlepšie články a strany to sú samozrejme tie, ktoré sú momentálne najviac navštevované a podľa čoho ľudia najviac vyhľadávajú. Nižšie sú kategórie, bolesti, choroby, liečba, prejav, príčina, syndrom, zápal. A nižšie sú najnovšie články, ktoré samozrejme môžete vidieť aj na ľavej strane hneď na začiatku. Takže vyberieme si choroby a napríklad zvolíme si Alzheimerovú chorobu. A prečítame si niečo o nej, čo by sme nechceli vedieť. Dozvieme sa napríklad, že sa často označuje ako senilná demencia a je najmä spojená s vekom pacienta, najčastejšie postihuje ľudí vo vyššom veku. Ľudia s touto chorobou majú najčastejšie problémy so stratou pamäti a tiež trpia dezorientáciou. Môžeme samozrejme nižšie, článok je trochu dlhší a obšírnejší. A dlho sú odporúčané články. Samozrejme môžete tomu napísať aj komentár, ale boli by ste asi prví momentálne. Takže samozrejme rôzne choroby a informácie o nich si môžeme vyhľadať aj na Google, takže napíšeme napríklad Alzheimerová choroba. A vyhodí nám napríklad stránku alzheimer.sk alebo zdravie.sk. Takže klikneme si na zdravie.sk. A ako môžete vidieť, to je článok obšírnejší. Je tu viacej syndromov a je tu viacej prejavov a príznakov. A aj dĺžka trvania Alzheimerovej choroby. Je tu oveľa viacej informácií ako na predchádzajúcej stránke, samozrejme. Záleží, čo vyhľadávate a čo sú vaše preferencie. Môžete samozrejme zase zdieľať na sociálnych sieťach. A to by bolo asi tak všetko. Ďakujem za pozornosť.